Dobrý deň, ja vás vítam na dnešnom webinári, ktorý sa bude venovať informáciám, ktoré by sme vám chceli nazdieľať v rámci takých cyklov. A tie cykly budú mať svoju vlastnú nejakú hantírku. Budeme sa vlastne prispôsobovať k tej cieľovej skupine, koho oslovujeme. A tento cyklus by mal byť smerovaný pre malé a stredné podniky, pre drobných majiteľov vlastne firiem alebo účtovníkov, ktorí účtujú tieto malé firmy, a budeme sa snažiť rozprávať v takom ľudskejšom jazyku a vysvetľovať tie základné princípy elektronickej fakturácie a digitálneho oznamovania, tak aby to bolo pochopiteľné. Takže ja by som na úvod teda povedal, že celú túto webovú prezentáciu nájdete aj na tejto linke, ktorú budete mať v zázname, alebo si ju môžete opísať. My budeme tiež prelinkovávať túto stránku s tou našou základnou stránkou www.info.efaktura.sk. Záznam teda budeme distribuovať, predpokladám, že cez náš LinkedInový účet a cez naše sociálne siete budeme potom linkovať tento záznam aj na sociálne siete. Poďme k prvému takému kvázi slajdu. Vopred sa ospravedlňujem, keď budem tie veci aj čítať, pretože nejak sa to už ani nedá jednoduchšie povedať, ale tak budeme sa snažiť byť zrozumiteľní. Čo sa pre vás mení ako pre malé a stredné podniky od roku 2027 do roku 2030? My ho voláme, že prechodné obdobie. V tomto prechodnom období sa mení spôsob, akým budeme vystavovať a prijímať faktúry. To znamená, že namiesto tých papierových faktúr alebo obyčajných obrázkových PDF súborov budeme musieť používať taký štandardný elektronický formát. Štandardný elektronický formát definuje definuje Európska únia alebo Európska komisia, a takýto rovnaký formát bude používaný naprieč celou Európou. Tento formát elektronicky umožní, aby vlastne počítače mohli faktúry spracovávať automaticky. Vyhotovovať takéto faktúry musia všetci platitelia, ktorí majú sídlo na Slovensku a ktorí, tak zjednodušene povedané, dodali tovar alebo poskytli službu, alebo im bolo uhradené na území Slovenska. Prijímať takéto faktúry musia vedieť všetky osoby, ktorým sú títo povinní platiteľia povinní vyhotovovať faktúru. To znamená, k tomuto sa budeme ešte niekoľkokrát vracať. Čo je elektronická faktúra? Je to štandardný súbor v XML formáte, ktorý obsahuje vlastne všetky potrebné údaje, napríklad ako číslo faktúry, dátum, čo si koľko, akú sumu v štrukturovanej podobe. A vďaka tomu vlastne, že je to takáto štrukturovaná podoba, môže počítač tieto údaje automaticky prečítať a spracovať bez toho, aby niekto musel tieto údaje ručne prepisovať. Môžete si to predstaviť ako rozdiel medzi obrázkom textu a textom. Ten text môžete kopírovať, upravovať, text z obrázku nie. Tento formát vlastne bude fungovať rovnako v celej Európskej únii. Aby ste si to aj dokázali vlastne vizuálne predstaviť, tak tu je taká ukážka elektronickej faktúry, kde napravo vidíte tú faktúru tak, ako ju poznáte. To znamená, že vidíte tu tie štandardné bloky, ako je dodávateľ, odberateľ, platobné údaje, dátumy vystavenia, splatnosti, dátumy zdaniteľného plnenia, jednotlivé riadky a faktúr, takisto ako aj rekapitulácie DPH-čky a DPH-čkových sadzieb alebo úrovní a rekapituláciu faktúry ako takej. Túto faktúru poznáte, túto napravo, ako tu poznáte zo života. Proste takto vyzerá faktúra, takto vyzerá tá obrázková faktúra, ktorá nie je čitateľná strojom. Naľavo vidíte vlastne ten štrukturovaný dokument elektronickej faktúry, kde každá táto položka, napríklad dátum vystavenia, je definovaná naprieč celou Európou, že sa bude volať issue date.
Due date bude dátum splatnosti a tiež sa bude používať v rámci tohto štandardu naprieč celou Európou. Hej. Údaje o dodávateľovi budú v štrukturovanom formáte zapísané v tomto bloku textu a údaje o odberateľovi v tomto presne definovanom štrukturovanom formáte, ktorý tu vidíte. Snažím sa to hovoriť naozaj v netechnickom jazyku, ale takto to bude vlastne pre všetkých rovnako. Všetci budeme používať tieto anglické názvy, ktoré vy budete vidieť samozrejme preložené v slovenčine vo svojich účtovných systémoch alebo na webovom portáli, ale v pozadí bude vždy jedna a tá istá štruktúra elektronickej faktúry, tak ako ju vidíte tu. Čiže toto je naľavo tá elektronická faktúra. Je to tak jednoduché, ako to vidíte, ale samozrejme tí vývojári účtovných systémov, ktorí musia vygenerovať takúto štruktúrovanú faktúru, by mi teraz asi moc nepoďakovali, pretože je to jednoduché. Oni vedia, aké sú tam záľudnosti. Takže takto vyzerá elektronická faktúra a v takomto formáte, ak ju vyhotovíte, zašlete a doručíte svojmu zákazníkovi v takomto štandardnom formáte, tak si môžete povedať, že ste vyhotovili elektronickú faktúru. A tie pojmy, že vyhotoviť, zaslať a doručiť sú veľmi dôležité. A to si povieme aj neskôr. Ako sa teda budú zasielať a prijímať faktúry? Tak faktúry sa budú zasielať a prijímať pomocou tzv. Digitálnych poštárov. To budú poskytovať takú službu, ktorá sa bude volať, že doručovacia služba, taká digitálna poštová služba pre elektronické dokumenty, v našom prípade elektronické faktúry. Digitálny poštár zabezpečí, že vaša faktúra sa dostane k správnemu príjemcovi bezpečne a spoľahlivo. A budete potrebovať si nájsť takéhoto digitálneho poštára, aby ste vedeli vlastne zasielať a doručovať elektronické faktúry od 1.1. A tento prístup k digitálnemu poštárovi budete mať buď cez svojho dodávateľa účtovného programu, že vám dorobí nejaký modul, kde si budete môcť napríklad vybrať možno aj z viacerých digitálnych poštárov, ktorí budú napojení na ten váš účtovný program, aby sa dokázalo zaslať priamo z účtovného programu, čo si ukážeme aj potom dnes. Alebo vám poskytne ten digitálny poštár webovú alebo mobilnú aplikáciu, kde si budete môcť potom faktúry nahrať, zaslať a takýmto spôsobom doručiť zákazníkov. Dôležité je, a koľkokrát to budeme opakovať, že nie je dôležité len vedieť zaslať, ale ešte dôležitejšie je vedieť prijímať elektronické faktúry. To znamená, že ak vám je niekto zo zákona povinný faktúru poslať, tak vy ju musíte vedieť prijať. Digitálneho poštára si vyberiete z ponuky na trhu. My sme pre vás pripravili takú ukážku, že ako bude vyzerať možno, teda s pravdepodobnosťou hraničiacou určitosti, ako bude vyzerať portál finančnej správy niekedy prvý kvartál 2026, kedy vlastne už budeme mať aj zákon v platnosti a aj budeme akreditovať týchto digitálnych poštárov, ktorých budeme tiež volať certifikovaní poskytovateľia doručovacej služby. Tak vy, keď si budete chcieť niekoho nájsť, tak buď si ho nájdete tak, že vám ho odporúči váš výrobca účtovného softvéru, alebo si ho nájdete pomocou nejakej reklamy, či už na webe alebo v telke, alebo ak si ste byť 100% istí, tak pôjdete cez portál finančnej správy, kde my sme zo zákona povinní držať takýto zoznam certifikovaných poskytovateľov doručovacej služby, čiže digitálnych poštárov. Čiže tu budú zapísaní tí certifikovaní poskytovatelia. V prípade, že budú poskytovať tie služby aj cez svojich nejakých partnerov, nejakých sprostredkovateľov, tak tu budú tí sprostredkovatelia tiež menovaní. Bude tu tiež linka na daného sprostredkovateľa, ak to bude iný ako certifikovaný poskytovateľ,
a tým pádom vlastne si môžete tu pozrieť na ich stránke, aké majú cenové ponuky, aké majú produkty, služby a tak ďalej. A potom neskôr môžete tohto certifikovaného poskytovateľa aj autorizovať. Takýmto spôsobom si vlastne budete vedieť nájsť toho svojho digitálneho poštára. Oprava. Na splnenie povinnosti vyhotoviť elektronickú faktúru nie je potrebné splniť všetky 3 podmienky, to jest vyhotoviť, zaslať a mať potvrdenie o jej doručení zákazníkom. Lehota na vyhotovenie je splnená, ak bude elektronická faktúra vyhotovená v elektronickom formáte podľa normy do 15 dní od zdaniteľného plnenia a odovzdaná digitálnemu poštárovi, certifikovanému poskytovateľovi doručovacej služby, ktorý je faktúru podľa zákona povinný odoslať príjemcovi tovaru alebo služby. Príklad, mne ako účtovníkovi pošle klient podklady 13. júna 2027, aby som vyhotovil faktúru za dodanie tovaru v tuzemsku uskutočnené 31. mája 2027. V mene klienta splním lehotu na vyhotovenie tak, že vyhotovím elektronickú faktúru vo formáte podľa štandardu do 15 dní od zdaniteľného plnenia, to jest napríklad 13. júna 2027 s dátumom dodania tovaru 31. mája 2027 a urobím úkon, ktorým ju odovzdám svojmu digitálnemu poštárovi. Na účely zákona bola elektronická faktúra vyhotovená dňa 13. júna 2027. To jest v zákonnej lehote, pričom na účely splnenia zákonnej povinnosti vyhotovenia elektronickej faktúry pri dodaní tovaru alebo služby nie je potrebné skúmať, kedy ju odberateľ prijal. Ukážeme vám, že ako sa vlastne zasiela, ako sa vyhotovuje, zasiela a prijíma faktúra vašemu zákazníkovi. Toto ste už možno, že viacerí veľakrát videli, a tak používam to na takú demo ukážku. Toto je ako keby imitácia účtovného systému, ktorá je napojená na testovacie prostredie Pepolu, čiže tento predok je len taká maketa, ale v pozadí je vlastne už samotná sieť Pepol, tá testovacia. A ukážem vám teraz, ako si splním ja vlastne za sekundu alebo za 10 sekúnd tú moju lehotu na vyhotovenie, na zaslanie a doručenie faktúry. Čiže ak som veľmi šikovný účtovník, tak za pár sekúnd teda vytvorím faktúru, čiže normálne ju vyklikám vo svojom účtovnom systéme alebo na nejakom, v tomto prípade je to účtovný systém. A ak bude ten účtovný systém váš tak dokonale prepojený s tým digitálnym poštárom, tak bude stačiť iba stlačiť, že uložiť a zaslať. Čiže ja som teraz vyhotovil tú faktúru, splnil som prvú podmienku. Teraz ju zašlem, teraz som splnil druhú podmienku, faktúra sa odoslala a teraz som prijal návratku o tom, že digitálny poštár zákazníka mi potvrdil, že áno, prišla mi tá obálka, vnútri predpokladám teda na toho, že mi posielaš faktúru, je faktúra. Čiže splnil som si vlastne všetky tieto 3 podmienky, že som vyhotovil tú faktúru, že som ju zaslal a že mám potvrdené, že digitálny poštár môjho zákazníka túto faktúru prijal. A potom už je na tom zákazníkovi, kedy sa zase prihlási on k nejakému rozhraniu svojho digitálneho poštára a kedy si ju stiahne alebo prečíta a uhradí. Hej? Ale keďže ten digitálny poštár a ten váš zákazník je ako jeden, tak vlastne tým, že digitálny poštár zákazníka potvrdí prijatie, tak tým pádom ako keby aj ten váš zákazník potvrdil prijatie tejto faktúry alebo sprístupnenie. Toto je ten prvý spôsob, že ako zaslať elektronickú faktúru priamo z účtovného systému, keď ten účtovný systém je naozaj že naintegrovaný na toho digitálneho poštára. Nie všetci, ako si poviem neskôr, budú používať takúto plnú integráciu, budú rôzne variácie. Ja vám teraz ešte ukážem spôsob, ako vlastne zaslať nie cez váš účtovný systém, ale cez rozhranie, ktoré vám poskytne digitálny poštár. Toto je príklad takého webového rozhrania digitálneho poštára. Vy tu vlastne sa štandardne prihlásite do tohto webového rozhrania,
cez browser alebo ja sa snažím odpojiť, alebo cez mobil. Že to pôjde. Áno, takže som sa prihlásil do môjho webového rozhrania, kde ja si nájdem svoje prijaté faktúry a svoje zaslané faktúry. To je ako keby to bol mailový klient, ako keby ste čítali vašu poštu, len tej pošte nemáte poštu mailovú, ale máte tam poštu o faktúrach, alebo len vlastne faktúry, ktoré ste buď zaslali, alebo ste prijali. No a teraz či už na nejakom webovom portáli si vyhotovíte faktúru vo formáte PayPal-BIS, alebo vám to vytvorí váš účtovný systém, ale keďže ho nemáte prepojený automatizovane na tohto digitálneho portála, tak si tú vytvorenú faktúru iba uložíte do súborového systému vášho počítača, prihlásite sa do webového rozhrania tohto digitálneho poštára, vyberiete tú danú faktúru, som si tu pripravil napríklad túto a dáte, že zaslať. Čiže ideme si splniť zase 3 podmienky. Vyhotovil som v nejakom účtovnom systéme alebo niekde na portáli zdarma faktúru elektronickú vo formáte XML, uložil som si ju do svojho počítača, vyberiem si ju odtiaľ a teraz ju idem poslať. Dám send. Týmto pádom som splnil druhú podmienku, že som ju zaslal a keďže mám tu dostupnú aj túto návratku, to je ten receipt, tak som splnil aj tretiu podmienku, že táto faktúra bola doručená digitálnemu poštárovi môjho zákazníka. Čiže vyhotovil som, zaslal som a dostávam tú návratku o tom, že úspešne ten digitálny poštár zákazníka prijal túto faktúru. Takže toto je ten druhý spôsob, akým spôsobom môžete splniť vlastne to vyhotovenie elektronickej faktúry. Vyhotovenie, zaslanie a doručenie. No, poďme teraz na tému oznamovania údajov z faktúr v finančnej správe. A toto je už, sľubujem naozaj, že posledná ťažká téma. Ostatné sú už naozaj ľahké. Že čo myslíme pod pojmom oznamovanie údajov z faktúr v finančnej správe? Myslíme tým to, že ako tu vidíte túto elektronickú faktúru, tak finančná správa bude vyžadovať od digitálnych poštárov, aby niektoré údaje z nej, presne vybrané polička z nej, ktoré nám nariaduje Európska komisia, boli reportované alebo zasielané finančnej správe. Čiže čo spraví ten digitálny poštár v čase, keď vlastne vy stlačíte tlačidlo, že zaslať faktúru, keď si to zase refreshnem, keď vy stlačíte, že zaslať faktúru, tak v tomto momente, ako ju zasiela, tak zároveň ten digitálny poštár aj vyextrahuje z tejto digitálnej faktúry údaje, ktoré sú predpísané a zasiela ich na server finančnej správy. Čiže v čase vyhotovenia vlastne dodávateľ oznámi tieto údaje priamo na server finančnej správy. Čo sa deje na strane odberateľa? To isté, že keď vlastne ten digitálny poštár zákazníka prijíma tú faktúru, tak v tom čase toho príjmania tiež odreportuje tie isté údaje finančnej správe. Že toto myslíme pod pojmom oznamovanie údajov z faktúr finančnej správe. Ja to len zopakujem, čo sa týka dodávateľa, oznamuje údaje v čase vyhotovenia alebo najneskôr v posledný deň lehoty na vyhotovenie elektronickej faktúry cez svojho digitálneho poštára. To je tá strana vyhotovenia. Odberateľ oznamuje údaje do 5 dní od prijatia elektronickej faktúry jeho digitálnym poštárom. Tých 5 dní je ak to teda doručujeme doručovacou službou, tak je to vlastne okamžite. Lebo som vám povedal, akom okamžite, ak dostane ten digitálny poštár váš potvrdenku od toho digitálneho poštára zákazníka, že tú faktúru prijal,
oni v tom momente tiež v tom čase odreportuje finančnej správe, čiže tam nie je nejaký predpoklad, že by to trvalo viacej ako pár minút, dovolím si povedať nie viac ako pár minút, ak nie, určite nie ani hodín. Taká výnimka je, že keď vyhotovujete faktúru v mene dodávateľa, tak máte tiež 5 dní od dňa vyhotovenia na oznámenej údajov z finančnej správy. Veľmi dôležité je si uvedomiť, že ak by ste údaje nenahlásili, alebo by boli nesprávne, alebo by boli po uplynutí lehoty, tak môžete dostať pokutu až do výšky 10 000 eur. Pri opakovanom porušení dokonca až 100 000 eur. Samozrejme sú to maximálne hranice. Všetko musí byť v súlade s nejakou proporcionalitou. Ak urobíte chybu napríklad omylom, zrejmý omyl, alebo hneď ju opravíte, tak pokutu nedostanete. Ak je tam preukázateľná chyba na strane digitálneho poštára, ktorú nejakým spôsobom preukážete, na druhej strane my tiež ako PayPal autorita budeme vidieť, ako si plnia tie úrovne služieb digitálni poštári, budeme merať ich dostupnosť a tak ďalej, tak my budeme tiež vedieť, že kedy mali problémy a kedy nie. Ak to preukázateľne dokážete a údaje potom budú bezodkladne oznámené po tom odstránení chyby, tak tiež pokutu nedostanete. Upresnenie. Vaša povinnosť oznámenia údajov ako dodávateľa je splnená tým, že odovzdáte elektronickú faktúru svojmu digitálnemu poštárovi, certifikovanému poskytovateľovi doručovacej služby. Ten je zo zákona povinný oznámiť tieto údaje z faktúry finančnej správe. Jasným preukázaním toho, že ste odovzdali vášmu digitálnemu poštárovi elektronickú faktúru, je potvrdenie od digitálneho poštára, že úspešne oznámil cez tzv. 5. roh C5 údaje finančnej správe C6. Takéto potvrdenie sa tiež odborne nazýva EMLES Message Level Status. Ak máte takéto potvrdenie od digitálneho poštára a poštár neoznámil údaje, nebudete sankcionovaní a poštár bude následne čeliť následkom nesprávneho alebo nezrealizovaného oznamovania, ktorému prikazuje zákon. Môžeme ísť ďalej a už budú naozaj iba také jednoduché témy. Posielanie bez súhlasu od 1.1.2027. A keď pošlete faktúru cez digitálneho poštára v správnom formáte, nepotrebujete na to súhlas od príjemcu. Tento systém je navrhnutý tak, aby bol jednoduchý, automatizovaný a bez zbytočnej byrokracie. A teraz pozor, už od roku 2026 budete môcť na dobrovoľnej báze používať sieť PayPal na dobrovoľnej báze. Čiže ak váš zákazník bude mať platné PayPal ID, že bude zahlásený do siete, tak mu môžete rovno poslať tú faktúru cez sieť PayPal, nemusíte si od neho pýtať žiadny súhlas. Hej? Toto je tiež v navrhovanej legislatíve, ktorá bude schválená na poslednej rade Národnej rady, poslednej schôzi Národnej rady. Čiže ešte raz rekapitulujem, ak posielate faktúru cez doručovaciu službu, čiže digitálneho poštára, nepotrebujete žiadny súhlas svojho zákazníka o tom, že by ste sa mali pýtať, či mu môžem poslať alebo nie. A funguje to tak podobne ako e-mail, avšak špeciálnu teda aplikáciu digitálneho poštára cez špeciálnu sieť, ktorú voláme doručovacia služba a je to vlastne sieť PayPal. Dobre, to som nemal už žiadne poznámky, čo by som vám mal povedať naviac. Povinnosť prijať faktúry, ako som spomenul, veľakrát to zopakujeme, že tú povinnosť prijímať elektronické faktúry pomocou digitálneho poštára majú aj neplatitelia DPH. To znamená, že ak aj vy nemusíte vystavovať elektronické faktúry, pretože nie ste registrovaní na DPH, vy musíte vždy vedieť prijať tú elektronickú faktúru v tom momente, ak zo zákona musí dodávateľ vám ju poslať. Trošku hovorím na hodnú. Takže je to proste takto zadefinované.
Povinnosť od 1.1.27. Musíte vedieť elektronické faktúry prijímať, aj keď nie ste povinní ich vyhotovovať a posielať. Takže týka sa to všetkých podnikateľov, ktorým sú dodavatelia zo zákona povinní poslať faktúru. A ešte raz zopakujeme a definujeme si, že kto musí vedieť teda prijímať elektronické faktúry. Toto budem trošku aj čítať. Čiže elektronické faktúry musí vedieť prijímať každá právnická osoba a každý podnikateľ, fyzická osoba, ktorý je zdaniteľnou osobou. To znamená napríklad živnostníci a osoby so živnostenským oprávnením, ľudia so slobodnými povolaniami ako advokáti, notári, architekti, umelci, speváci, herci, samostatne hospodáriaci rolníci alebo aj ľudia, ktorí napríklad prenajímajú nehnuteľnosti. Čiže ak patríte do niektorej z týchto skupín, musíte si nájsť digitálneho poštára, aby ste vedeli prijímať faktúry od platiteľov DPH, ktorí sú vám povinní túto faktúru zaslať. No. Výnimky sú veľmi teda striktné, že nesmiete vyhotoviť elektronickú faktúru silovým zložkám, to znamená SIS a vojenskej správe. To bolo veľmi jednoduché. Dobre, potom nejaká dobrá správa, aby ste aj dobré správy mali, aj keď si myslím, že aj fakturácia je veľmi dobrá správa pre Slovensko a pre digitalizáciu spoločnosti. Zrušenie kontrolného výkazu od 1.7.2030 a zrušenie súhrnného výkazu od 1.7.2030 je v návrhu legislatívy. No a posledný slajd, predtým ako prejdeme k takému kvízu, ktorý som pripravil, tak je vlastne zhrnutie, že čo teraz máte vlastne robiť ako malé a stredné podniky, alebo ako nejakí majitelia, alebo účtovníci týchto malých stredných podnikov, že aké sú nejaké ďalšie kroky. Tak povinnosť prijímať a vystavovať elektronické faktúry je od 1.1.2027, ale v roku 2026 si môžete dobrovoľne vyskúšať tento systém doručovania. My predpokladáme a zatiaľ ideme presne podľa plánu, možno aj tu nadplán, že na jar 26 si budete už môcť nájsť digitálneho poštára na portáli finančnej správy, ktorý bude priebežne zverejnovaný. Keďže ste malý podnik a vystavujete alebo prijímate iba pár desiatok faktúr, uvedomte si, že nepotrebujete nejaký drahý automatický systém. Bude vám možno stačiť to konto do aplikácie digitálneho poštára, ako sme si ukázali, odkiaľ si budete môcť sťahovať tie faktúry a zasielať ich svojmu účtovníkovi napríklad. Alebo svojmu účtovníkovi rovno udelíte prístup do tej aplikácie a môže si odtiaľ sťahovať faktúry, môžu si odtiaľ tie faktúry sťahovať sami, čiže im uľahčíte prácu. Ak si nájdú tí účtovníci a účtovné firmy a presvedčia svojich klientov, aby používali len jeden typ alebo jedného digitálneho poštára, tak budú mať všetko v jednej appke, len s rôznymi obranmi. To bude asi pre nich skvelé. Spýtajte sa dodávateľa účtovného systému, či ich systém bude vedieť vystaviť elektronickú faktúru, ktorú následne vy alebo váš účtovník iba nahrá a pošle cez digitálneho poštára. To znamená, že spýtate sa ho, že či bude vedieť generovať faktúru priamo v tom prirodzenom formáte PayPal BIS. Aby ste nemuseli potom ešte niekomu zase ďalšiemu platiť za to, že vám tú faktúru v pôvodnom formáte, v akom to vystavuje teraz váš účtovný systém, chceli nejako prekladať. Čiže je dobré, aby ste sa spýtali už teraz a v prípade, že by váš účtovný systém toto nepodporoval, tak sa môžete ešte rozhodnúť, ešte máte čas na to, či buď zmeniť, alebo ho nejako presvedčiť, že mal by teda generovať tie faktúry v tom natívnom formáte, alebo potom vám ušetrí ďalšie peniaze na to, že nemusíte zháňať nejakého digitálneho poštára, ktorý okrem toho, že zasiela, ešte aj robí nejakú transformáciu.
Určite si hľadajte digitálneho poštára, ktorý vám bude vedieť v aplikácii aj zobraziť elektronickú faktúru v PDF formáte. To znamená, aby ste ju vedeli zaúčtovať aj starým manuálnym spôsobom. Keď naozaj máte iba pár, možno kusov, možno desiatok faktúr na vstupe, tak nemusíte mať nejaké automatizované riešenie. Stačí, keď vám takto digitálny poštár sprístupní vlastne tieto faktúry vo webovej alebo mobilnej appke, ale predpokladáme, že vo webovej, veď kto by na mobily asi účtoval, tak ten účtovník si môže vlastne tú faktúru takýmto spôsobom vyhotoviť priamo v tom PDF formáte a môže ju vlastne zaúčtovať už teraz. Bože chráň, aby ju tlačil. Hej? Takže hľadajte takých digitálnych poštárov, ktorí vám budú vedieť premeniť ten XML formát na PDF-ko, aby ste, keď vám to vyhovuje a je to ekonomicky pre vás lepšie, aby ste to nemuseli nejako integrovať na vaše systémy účtovné, ale aby ste si to zaúčtovali tak ako doteraz, alebo tí účtovníci vám to zaúčtovali tak ako doteraz. Manuálnym spôsobom. Čiže ešte raz, jednoduché a vlastné riešenie sa oplatí pre podnikateľov do pár desiatok faktúr mesačne. My sme si robili taký prieskum, že koľko tak stojí mesačný poplatok za takúto nejakú schránku digitálneho poštára a nenašli sme nič drahšie ako nejakých 5 až 12 eur do 100 faktúr a to je pre niektorých až moc. Predpokladáme, že trh prinesie aj také riešenia, že zaplatíte za toľko faktúr, za koľko ich aj buď príjmete, alebo vystavíte. Že nebudete viazaní aj na nejaký paušal, ako keby nejakého mobilného operátora. Takže kľúčové body. Zapojiť sa do dobrovoľného používania na JAR26, sledovať zoznam digitálnych poštárov na portáli finančnej správy, zistiť, či váš systém bude PEPL ready. To znamená, či váš účtovný systém bude generovať faktúry v PEPL-BIS formáte. Ideálne. Ak nie, tak je možno čas na výmenu dodávateľa. Nenechať sa nahovoriť na drahé automatické riešenia. Trh poskytne vždy jednoduché a vlastné riešenia, ktoré budú sedieť práve pre malé a stredné podniky. Dobre, a môžeme teraz prejsť ku kvízu. Ten kvíz je, ja vás prevediem tým kvízom a budem odpovedať na tie otázky. Je to aj taká trošku interaktívnejšia forma nejakých otázok a odpovedí. Tak dúfam, že to bude aj spĺňať účel. Tak poďme. Je riešenie neformálne a snažili sme sa aj humorne. Neviem, či sa nám to podarí. Tak poďme prejsť na kvíz. Dobre, prvá otázka. Ja nie som platiteľ DPH a keďže nemusím elektronické faktúry vystavovať, nemusím ich vedieť ani prijímať. Áno? Odpovede nie. Ak je ti povinný tvoj dodávateľ zo zákona vystaviť faktúru, musíš si nájsť digitálneho poštára, aby si vedel prijať faktúru. Zlá odpoveď je áno, som platiteľ, to celé sa ma netýka. Čiže áno, ste povinní. Správne. Druhá otázka. Koľko ma to bude stáť? Ako sme si teraz povedali, nemalo by to byť viac ako 5 až 12 eur mesačne. Predpokladáme aj tlak na tieto ceny, ktoré znížia tú cenu. Čím viacej digitálnych poštárov, tým tá cena bude nižšia. Kam, ako a dokedy mám oznámiť údaje z prijatej faktúry? Čiže máme do 5 dní od prijatia tvojim digitálnym poštárom. Digitálny poštár údaje oznámi za teba, keď sa mi zachce. Samozrejme, odpoveď je z prijatej faktúry, vy ako odberateľ, vy z prijatej faktúry ste povinní do 5 dní oznámiť údaje finančnej správe. Digitálny poštár to spraví za vás automatizovane. Určite to bude do pár minút, maximálne hodín, nie do 5 dní. Ideme ďalej. Aká môže byť pokuta za neoznámenie údajov z faktúry finančnej správy až do výšky 10 000 eur. Samozrejme, treba zachovať proporcionalitu.
Kto je to digitálny poštár? Nový druh kurierskej služby s bicyklami? Asi nie. Firma, ktorá ti poskytne doručovaciu službu na zasielanie a príjem faktúr. Takže správne. Čo je to elektronická faktúra? Faktúra, ktorej keď sa dotknem, tak ma zatrasie. To nie. Počítačom spracovateľná faktúra, vyhotovená v výzkumnom formáte podľa európskeho štandardu, ktorá bola zaslaná a doručená zákazníkovi. Toto je tá správna. Potrebuješ súhlas príjemcu na poslanie faktúry cez digitálneho poštára? Nie, súhlas nie je potrebný. Áno, musím ho požiadať na kolenách. Áno, nie je potrebný súhlas. Teraz toto je veľmi, veľmi dôležitá otázka, hlavne pre tých, ktorí detálne, chirurgicky riešia každé slovičko v zákone. Ako mám chápať to, že mám oznámiť údaje z elektronickej faktúry v čase vyhotovenia faktúry? Odpovede sú bezodkladne potom, ako ju vyhotovím v správnom formáte, ju aj pomocou môjho digitálneho poštára odošlem a tým pádom aj oznámim údaje z nej. To je to, ako ste tu videli, hej, že stlačil som, tu v tomto systéme som stlačil, fakturácia, zašlem, oznámim, vybavené. Hej. Čiže bezodkladne potom, ako ju vyhotovím v správnom formáte, ju aj pomocou môjho digitálneho poštára odošlem, to som teda spravil, a on má povinnosť zo zákona oznámiť tie vaše údaje o finančnej správe, čiže tým pádom je ten čas, že kedy v čase, to znamená, že bezodkladne potom, ako ju vyhotovím, pošlem. Zlá odpoveď je, že vyhotovím ju v správnom formáte, počkám na posledný deň lehoty na vyhotovenie, zmením dátum vyhotovenia a potom ju pošlem cez digitálneho poštára a tým pádom aj oznámim údaje z nej. Tak toto nie, bezodkladne. Kedy si splním povinnosť vyhotovenia, ospravedlňujem sa za chybu, elektronickej faktúry v lehote 15 dní? Zlá odpoveď je, keď pošlem obrázkové PDF e-mailom do 15 dní. Oprava. Správna odpoveď je: musí byť vyhotovená v elektronickom formáte podľa štandardnej normy do 15 dní od dátumu zdaniteľného plnenia. Ako si splním oznamovaciu povinnosť v čase vyhotovenia elektronickej faktúry? Zlá odpoveď je, keď sa mi zachce. Správna odpoveď je, že odovzdaním, a toto je tiež jedna z tých otázok, ktoré sú tak chirurgicky rozoberané v zákone a slovíčko za slovíčkom, čiže ešte raz zopakujem. Ako si splním oznamovaciu povinnosť v čase vyhotovenia elektronickej faktúry? Splním si to odovzdaním elektronickej faktúry doručovacej službe, alebo inak povedané, zaslaním elektronickej faktúry zákazníkovi vašim digitálnym poštárom. V tomto momente ste si vlastne splnili tú svoju povinnosť. To odovzdanie elektronickej faktúry doručovacej službe znamená vlastne to, že ste tu v tom účtovnom systéme stlačili, že zaslať, hej, váš digitálny poštár ju zobral a poslal ju a odovzdal ju do tej doručovacej siete PEPOL a tým pádom vlastne ste si vy ako dodávateľ splnil oznamovaciu povinnosť, lebo digitálny poštár samozrejme zo zákona musí oznámiť tieto údaje do tejto faktúry finančnej správe. Takže môžeme ísť ďalej odovzdaním. Kedy sa rušia kontrolný a súhrnný výkaz? Od 1. júla 2030. A pre koho platia výnimky z elektronickej fakturácie? Pre Chucka Norrisa nie. Pre bezpečnostné zložky a utajované veci. To znamená SIS a vojenské spravodajstvo. Komu mám dať úlohu vo firme? Nech to celé zabezpečí. Tak najlepšie váš účtovník, účtovná firma a spolu s výrobcom účtovného systému je tá dobrá voľba, komu treba dať na zodpovednosť pripraviť sa na elektronickú fakturáciu.
Tak, a už sa blížime skoro ku koncu, tu už sú také len tipy. Napríklad vyhotovujem iba pár faktúr mesačne a prijímam maximálne 50. Že aké riešenie je pre mňa najlepšie? A tak náš tip je, že účtovný systém, ktorý bude generovať faktúry priamo alebo vyhotovovať faktúry priamo vo formáte PeopleBiz a jednoduchá webová aplikácia od digitálneho poštára. Toto by malo byť to najjednoduchšie a najlacnejšie riešenie pre vás. Určite nie je plne integrovaný účtovný systém s digitálnym poštárom pre automatizované zasielanie a prijímanie a faktúr pomocou AI. Čiže treba si potom dať pozor na to, čo vám konkrétny digitálny poštár alebo digitálny poštár v spolupráci s vašim predajcom účtovného systému ponúkajú. Pre malý počet faktúr naozaj stačí jednoduchý účtovný systém, ktorý generuje faktúry v PeopleBiz a neintegrovaná zvlášť webová aplikácia od digitálneho poštára, aby ste si vedeli splniť svoju zákonnú povinnosť a pritom budete mať všetky faktúry na jednom mieste. Dáte potom prístup do tomu vášmu účtovníkovi do tejto aplikácie a vlastne nebudete musieť si vymieňať mailom kadejaké PDF a dokumenty. Takže toto je náš tip. Vyhotovujem stovky faktúr mesačne a prijímam niekedy aj 1000 faktúr. Aké riešenie je pre mňa najlepšie? Tak ak máte takýto objem, tak náš tip, zase je to len odporúčanie, že ak máte k dispozícii účtovný back-office, to znamená, že máte ľudí, ktorí sa v súčasnosti venujú spracovaniu faktúr, či už na podateľni alebo na samotnom back-office, tak kľudne by postačoval aj hromadný import vyhotovených faktúr do webovej aplikácie digitálneho poštára na zaslanie, že hromadne, čo ja viem, si vytvoriť a potom pošlete, importnete ich do tej aplikácie digitálneho poštára. Ja vám to aj ukážem vlastne. Môžeme si to aj ukázať, že keď vyhotovujete veľa faktúr, tak tu si môžete, aby ste tam stíšili, prosím vás pekne, môžem poprosiť niekoho, že máte tu účtovný systém, ktorý vám umožní aj uložiť faktúru. A keď vám umožní uložiť faktúru aj hromadne, tak vlastne si ju môžete hromadne uložiť tie faktúry do svojho nejakého priečinka. No a potom sa prihlásite do webového rozhrania digitálneho poštára a môžete naraz vybrať potom, samozrejme, ak vám to to užívateľské rozhranie dovolí, vyberiete si všetky faktúry a dáte, a keby ste nestíšili, prosím vás pekne tam niekoho a naraz to potom pošlete. To je strana vyhotovenia. Čiže aj keď vyhotovujete stovky faktúr a máte na to ľudí, ktorí vedia proste dennodenne tvoriť faktúry v účtovnom systéme, ukladať si na nejaký priečinok a potom sa prihlásia do priečinka, teda do aplikácie webovej. Stíšite mi to? Juraj, prosím ťa. Niekto sa tam stále. Priečinka, tak... Teraz sa musíš ty unmutenúť. Dobre, už som sa unmutol, ale stále tam niekto je. Dobre, nevadí. Takže ešte raz. Vyhotovujem stovky faktúr mesačne a prijímam tisícky. Ak máte k dispozícii účtovný back-office, bude postačovať aj hromadný import vyhotovených faktúr do webovej aplikácie digitálneho poštára na zasielanie a manuálny import došlých faktúr do účtovného systému. Že účtovný systém by mal vytvárať formát PeopleBiz priamo, aby ste nemuseli platiť zbytočne premenu toho pôvodného formátu na PeopleBiz. A taktiež, aby ste mali vlastne aj do budúcna možnosť voľby vymeniť si digitálneho poštára slobodne. Takže ešte raz si ukážeme tú stranu došlých faktúr, že ak vám prichádza na strane došlých faktúr veľa faktúr, tak tu si vlastne kliknete do toho webového rozhrania digitálneho poštára na došlé faktúry, tu si ich označíte, že ktoré chcete exportovať, vyexportujete a potom si ich jednoducho tu vložíte import faktúry, označíte si ich, vložíte
systém vám povie, že import bol úspešný a potom začne vlastne workflow spracovania došlých faktúr. Dobre, čiže toto je náš typ. No a už len predposledná. Vyhotovím ledva jednu faktúru mesačne, niekedy vôbec žiadnu. A príjmem tak do 10. Aké je pre mňa najlepšie riešenie? Tak náš tip je vytvor si PeopleBiz faktúru na webe. Trh prinesie množstvo webov, ktoré vám to umožnia zdarma. Nájdi si najlacnejšieho digitálneho poštára, ktorý ponúkne najnižšiu cenu za schránku na prijatie a odoslané faktúry. Zvol si takého, ktorý bude vedieť poskytnúť aj čitateľnú PDF verziu prijatej faktúry, ktorú následne pošleš účtovníkovi e-mailom. Ten ju zaučtuje ako doteraz. Predpokladáme ale, že toto celé bude za teba robiť aj tak účtovník. A posledná kvízová otázka, ktorú som tiež zobral. Niekto vás vypol. Niekto ma vypol, ďakujem pekne. Už som zapnutý. Posledná otázka. Posledná otázka, ktorú som dostal vlastne e-mailom včera, dneska od účtovníka. Otázka. Bežne mi zavolá klient a nadiktuje, akú faktúru, ospravedlňujem sa, mám vystaviť a komu. Ja faktúru vystavím ako PDF obrázok a pošlem e-mailom klientovi a ten ju potom pošle svojmu zákazníkovi. Ako to bude po 1.1.27? Tak jedna z možností bude, že ty ako účtovník vystavíš faktúru ako zvyčajne, to znamená napríklad na webe zdarma, už v tom správnom PeopleBiz formáte, stiahneš a pošleš tú faktúru vo forme XML klientovi e-mailom. Ten sa potom prihlási do webovej aplikácie alebo mobilnej aplikácie digitálneho poštára a stlačí odoslať. Ďalšia možnosť samozrejme, že klient ti dá prístup do tej apky digitálneho poštára a všetko to riešiš na jednom mieste za neho. Takže toto je tá naša odporúčaná možnosť. No a tým pádom ja som vlastne vyčerpal všetko, čo som vám chcel odprezentovať.